Príjemný dobrý večer všetkým slucháčom našeho internetového rádia Rusin FM a tak samo i všetkým vám, ktorí nás teprve pozeráte na YouTube kanáli Sme Rusin. I vítam vás kolo sluchania i pozerania ďalšieho vydania našej relácii na kus histórie, aká vynikla v spolupráci Okrúhleho stola Rusiniu Slovenska, historičnej komisii a našeho internetového rádia Rusin FM s cieľom popularizovať i propagovať rusinskú históriu. No my sme sa pri mapovaniu rusinskej histórie dostali do časov ne až tak dávnych, čiže do tých 90. rokov 20. storočia, keďže témou dnešného vydania našej relácie budú Rusin po roci 1989, čiže v tých 90. rokoch. No a o tých všetkých udalostiach nám popisujú ľudia, ktorí v tým čase stojali pri tým rusinským ruchu a dodnes sú aktívne v rusinským ruchu, a to pani doktorka Ľuba Kráľová, direktorka Múzea rusinskej kultúry v Priašovi. Vítajte u nás. Ďakujem veľmi za pozvanie. Ďalším hosťom je dlhoročný herec činohr Teatru Alexandra Duchnoviča v Priašovi, pán Igor Lata. Vítajte. Dobrý večer. A našim tretím hosťom je pán Volodymyr Protivňák, toho času tajomník Svetového kongresu Rusiniv i predseda miestnej organizácie Rusinskoj obrody v Medžilabircach. Vítajte. Ďakujem. Tak my sme si v predchádzajúcich reláciách povysidovali o tým, jak vynikla rusinská obroda, jak vyniknul Svetový kongres Rusiniv. O perším zrachovaniu sme si povili, koli sa už mohla písať rusinská národnosť v roce 1991. No ďalšími z punkti, v jakej soby rusinská obroda dala koholo svojho osnovania, bola kodifikácia rusinského jazyka. Môže všetko známe ten datum, že rusinský jazyk bol slavnostne kodifikovaný 27. januára 1995 v Bratislavi. Tak kým ste nám, pán Protivňák, povili, jaká bola môže doroha k tomu kodifikovanému jazyku? Doroha k kodifikovanému jazyku nebola nijak lehká. Za to, že rusinská obroda na svojich sejmoch sa stričala s tým, že na ktoré punkty boli ťažko spolniteľné u jednotlivých oblastiach. Či to je rozhlas, teáter, školstvo a tak. Všetko súviselo so oficiálnym jazykom, s kodifikovaným jazykom. A za to, že by ten kodifikovaný jazyk bol uznaný, za to trebalo ho pripraviť. Za to trebalo, že by sa do ňomu vyjadrili lingvisté, ľudé odborníci, že tot jazyk splňuje všetky normy jazyka oficiálneho, kodifikovaného. Za to tomu predchodžala vyznačná konferencia, ktorá bola u Bardijovi pod názvom Medzinárodný kongres rusinského jazyka, ktorý bol 5. a 6. novembra 1992 roku, zorganizovala ho rusinská obroda a bola tot medzinárodný kongres za účasti delegatív z 9 krajín sveta: Československa, Polska, Ukrajina, Maďarska, Jugoslávia, Švajčiarska, Monaka, Švédska i Ameriky. Je to bardzo značný moment, kde sa hovorilo, jak to jazyk mať byť pripravený, na jakým základe mať byť pripravený, jak vin mať byť grafickým systémom znázornený. Medzinárodný kongres potvrdil, že to mať byť cyrilika. A prijal rezolúciu s 12 punktami, ktoré mali boty a boli aj postupne naplňované. Potom je treba spomnúť, že pri rusinskej obrode vzniknul výskumný ústav rusinského jazyka a kultúry, ktorého hlavným cieľom bolo završenie procesu kodifikácii rusinského jazyka, že na čeli stojal docent Juraj Paňko a neskýrše aj docent Vasil Jabur. Keď tot výskumný ústav spolnil v roku 1994 svoju zadaču, vin skinčil svoje fungovania i robotu. A tak mohla byť pripravlená kodifikácia rusinského jazyka u Bratislavy
dňa 27. januára, jak ste hovorili, 1995 roci v kongresnej sali internátu Družba, kde bol slavnostný prohlášený za spisovný jazyk Rusínov na Slovensku. Na tým vyhlášeniu boli prítomné predstavitelia Národnej rady Slovenskej republiky, vlády Slovenskej republiky, ministerstva kultúry, ministerstva školstva, Matici Slovenskoj, jazykovedného ústavu Ľudovita Štúra, Slovenskoj akadémii vied, predstaviteľi grécko-katolíckej pravoslavnej cirkvi a predstaviteľi rusínskej organizácie. I to hovorí všetko o veľkom momente kodifikácii rusínskeho jazyka. A to deň sa zapísal veľkými bukvami do histórie Rusínov tým, že mohli operovať s oficiálnym rusínskym jazykom. Pravda, na tej budovi bola neskôršie inštalovaná pamätná tabla, kde si pripomenáme toto jednotlivé jubileja kodifikácii rusínskeho jazyka u Bratislavy. Pani Kráľová, hej, počúte to pomiatne. No, až tam bol i otec Gerka za pravoslavnú cirkvi, že obie dve cirkvi tam mali zastupenia. Boli obie dve, spomínavím. No a znam, že tu napríklad máme výstavy o histórii Rusiny, alebo z histórii Rusiny máme takú stálu výstavu, tak tam máme jeden taký tubus a v tým tupitom sklom tam máme všetku literatúru, ktorá bola povinná, bolo povinné vodrukovať ku tej kodifikácii. Asi predstavte tú situáciu. 90. rok, prvý raz sme mohli po 40 rokoch poistiť, že tu sme, môžeme holovo dvihnutí, že nemusíme sa ani byť, že sme Rusiny. Sme samostatná autochtónna menšina toj teritórii. V 90. prvším roci, prvý raz po 40 rokoch spisovania, kde môžeme napísať svoju národnosť a za 3 rok len bolo treba vodať barz veľo literatúry v rusínskym jazyku, že bola kodifikácia uznána Slováckou republikou. Že to treba sa posúbo poďakovať Slováckej republici, že raz uznali za samostatnú menšinu i dovolili nám kodifikovať náš jazyk. No a máme tam, boli vodané slovníky, sú to pravila stud literatúrneho rusínskeho jazyka, dve tam také pravila sú, muselo to byť vydané, že odborná literatúra. Potom muselo byť vydané poézia. Jurko Charitón vydávať Husli z Javora, vtudy niekto vlastne nejak nepísal po rusínsku, muselo to byť vydané. Potom bukvár, potom čitánka, prudity, že by i v školách sa mohlo čítiť tým jazykom. A šitam tu mám, šitam súď, tak, a molitvenek je napríklad tam po rusínsku. Takže muselo byť dosť vážnej literatúry vydanej v tým jazyku. Ši do 95. roku bolo to väčšinou v 94. roci. Vydavateľom samosobu bola rusínska obroda slovenská. A tak sa vlastne to jazyk kodifikoval. Možno, že treba dodať, čo sa nebárs dotrimuje, že tuto naše dvome docente, docent Jabor, docent Paňko, ktoré napred boli zamestnané na tým tak po našom inštitúte dosliďovania toho jazyka, potom sa stali i domám docent Jabor, neznám jak docent Paňko, neznám, bo celý život boli rusisté, bo desa mali určitý rusinský jazyk a potom vlastne jak dvome rusine a lingviste vyštudované, začali sa zoberať tým, že vyskúmom toho, ktorý dialekt z tých našich dialektov sa má stať osnovou toho literatúrneho jazyka. A vno vybrali, môžu povísť, docent Jabor je Pujďák z Ustašina, no a docent Paňko domám z Rukotova, a vno povíli, že najčistejší dialekt, bez vplyvy, no neby by si o ukrajinském jazyku. Ukrajina predsa je dnes tam a za Pitkarpáťom. S ukrajinským jazykom sa naši ľudia tu nemali možnosť vôbec tričať. Ale bez vplyvu poľského jazyka, bez vplyvu slováckého jazyka sú dialekty, jak po vodi, jak po slovácky poviem, ale nechám povisti po našomu Ciroch a od, dajme tomu, Pochoň, Čulinoho, až po Osádne, po Zubne, Zbíne, Svetlici, to tá dolina možno neveľká, ale kde sa zachovali staré rusínske slova, kde sa dodnes chusnujú, kde nesú fakt plivo tých väčších jazykov, tak to tá dolina, to tá dolina tých jazykov, alebo toto sela, kde sa tak vysidie, samozrejme, že nevysidie sa vsiad rivinák v tých jazykách, ale je to my by si dieme, ne je tam vplyv š. A šo je podstatné v tých dialektoch je zachovaný pohľivý akcent.
A pohyblivý akcent je fakt od Medžilaborec na západ až po Ľubovňu je stále akcent. Abo na prvším sklade v medžilaboreckých dialektoch, abo na predposledním sklade, to je vplyv slovanského jazyka, abo na predposledním sklade vplyv poľského jazyka, tak práve v tých dialektách toj dolina, ktorá bola vybraná za osnovu kodifikovaného jazyka, je typičný východoslovanský znak pohyblivý prízvuk. A je to barz ťažké sa tomu naučiť, ale je to proste tak, nepovieme rodina, ale rodina, tu čujeme, jak vlastne my dvojby si dieme s Igorom z toj dolina. Takže je to barz podstatné, že vybrali to toto dvoma lingvisté. No dodnes sa to, dodnes, to je už 30 kilko rokov za tým skoro, ale sa to nedotrimuje vsiah. No ale môže časom sa to zistiť, že fakt je to podstatné, že by sme stali jednak, že by sme písali vsiah jednak, ale podstatné bolo to, že by to bol jazyk kodifikovaný a môže sa ním písať, vysidovať, vyselať i v teatri, v rozhlasi, vysidovať v televízii, tak to bolo bars podstatné na rozvoj vyššej úrovne našho jazyka. Mm-hmm. Bolo to bars podstatné. Ešte jeden moment môžu poistiť do toho, že byl vydaný docentom Paňkom v 2012 roci a potom 2015 i slovník, slovensko-rusinský slovník. Perekladový, ktorý tiež veľo napomých do toho rozvoja toho rusinského jazyka. A ďalší moment mám tu poznačené, že vznik Ústavu rusinského jazyka a kultúry bol 1. marca 2008 roci. Toto Inštitút rusinského broda sa pretransformoval a vznikla vlastne akademičný pôdej u Priašovi. Hej, vlastne Ústav rusinského jazyka. Takže tým pádom Rusiny mali... Tak sa krásne kľúči. Inštitút rusinského jazyka i kultúry. I kultúry. Priašovskej univerzity. Tak. To je bardzo podstatné, že i kultúry. To je tak šúvne, tak do pere, do vizionárske nazvané, bo to je nelen o jazyku. Jazyk je podstatou kultúra. A tak sa tot inštitút kľúči. To je bardzo krásne, že tak sa kľúči. Na vás oprost padla taký cejší verdeme gutí kodifikácii rusinského jazyka, ktorá prešla v roci 1995. No vy ste spomínali v predchádzajúcich reláciách, že teater perešol na rusinský jazyk takoj od počátku tých 90. rokov, tak sa mu i v rozhlasi ste robili to tú bisidu Kumil. Tak sa chcem prosiť, že do toho roku 95, tak jaký variant rusinského jazyka ste hostovali a potom sa plynuli perešlo na to kodifikovaný jazyk po 95. Jak to bolo? No, ide o to, začnejme od Kince, že jem šťastný, že i do dnešného dňa v našem teatri sa bisidie. Sa nerozpráva, sa bisidie. To ja hovorím veľké šťastia a veľké plus. A práve za to, že sme myši sobou i v šatne bisidovali, tak toto jazyk naše, kto bol z jednej doliny, z druhej, z treťoj, sa prispôsobovali jeden druhému. Rozumiete? Takže my nemali až taký veľký problém, keď sme vzali za etalon labirský dialekt, ale do toho išli i naše slova, naše výrazy s pohyblivým akcentom, nahlasom. Rozumiete? Takže skutočne tu nejako toto, že my sme mali také trenici, alebo hádka, že toto tak, toto tak. Jedno bolo jasné, že treba po svojmu písidovať a ne po ukrajinské. A po ukrajinské nikto neznal a po svojmu znali všetko. Takže hovorím ešte raz, nejako, že by excesy boli, že do kodifikácií, že by sme... Proste to tak jako plávno prešlo do kodifikovaného jazyka. A teď je samozrejme, že je človek, ktorý dozerá na čistotu jazyka, že by bol čistý pre každý hry, ale voľnosť je v tým, že každý môže tvoriť v svojim jazyku hru, hej, svoju postavu. A to je najdôležitejšie na javisku. Takže tu problémy nesúť. Mm-hmm.
Jedna vec, že to rusínsky jazyk sa prosadil či už v médiách, v teatri, ale čo sa môže týkať škol, spomenul sa Inštitút rusínskoj jazykovej kultúry pri Račievskej univerzite, čiže to je vysokoškolská inštitúcia, ale čo sa týkať môže ďalších tých stupní, či už osnovné škole, srední, materské, tak je, jak sa to rusínsky jazyk prosadil tam, a tu na vás opros, pani Kráľová, keďže vy ste dlho rok veľi večerní škole rusínskoho jazyka, tak v jakým je môže staviť od rusínsky jazyk, kodifikovaný rusínsky jazyk na našich školách? Chcem povedať, že sa situácia dosť často mine, a to je to znak toho, môže našeho zákazu, alebo dôsledok toho zákazu našej menšiny, že ako sme považujeme za podstatné, rodiči i celkovo naša verejnosť rusínska za podstatné, že by sa naše deti učili po rusínskych školách, že by sme mali rusínske školy v svojich selách. Mieni sa to napríklad tak, že takoj po kodifikácii, ja teprve točno neznám, možno by tu mali byti naše kolegyni z toho inštitútu rusínskeho jazyka a kultúry z Priašovského univerzita, točno by to povili, ale znam, že už v 96. roce sa v Medželabricách začal učiť rusínsky jazyk, v Medželabricách na osnovnej škole na Komenského, v 96. Ivetka Milničáková tam učila, jak učiteľka rusínskeho jazyka, potom v Šarickým šťavniku, dúmam, že na Svidniku i v Kamiunci, točno teprve neznám, ale znam, že bolo také, taká eufória, bol ako jazyk bol kodifikovaný, začali sa, tak začal sa učiť, dúfam, že môže, jak nepovedný predmet, ale učil sa. Rusínsky jazyk sa učil na pár školách, na to vznikli, to treba tož povisti, súť prepravlené všetko učebné, bol keby tak tovar, že nie čo učiť rusínsky jazyk, nie je to pravda. Pán Jan Hryb je autorom učebníky, tak bukvaria pro rusínske deti, potom všetky učebníky rusínskeho jazyka od 3. klasy po 9. až i literatúrnu výchovu na vyšších stupňoch, na druhém stupni osnovnej školy. A napríklad Marek Gajzas napísal muzičnú výchovu, že môžeme výchovu 100% učiť z toho, čo je i rusínsky jazyk. Druhá rič je to tá, že nemôže, keď je napríklad škola s naučalným jazykom rusínskym, po slovácku s vyučovacím jazykom rusínskym, keď napríklad v maďarskej školách sa všetko je tam učiť po maďarsku, tak u nás taká situácia nemôže nastať, že by sa i na školách s naučalným jazykom rusínskym všetko učilo po rusínsky, bo nemajeme učebníky z druhých predmety, my máme učebníky len na rusínsky jazyk, my nemajeme chémiu, fyziku po rusínsky vodanú, ale my nemajeme učiteľku, ktorú by tak znali učiť. Takže to tá obava našich rodičov, že tak budú chodiť na rusínsku školu, tá nebudú znať po slovácky, je absolútne neopodstatné. No, nie je príčina sa tu bojati, bo žijeme v slováckym otočeniu. Na škole sa len vrchovo učiť po rusínsky i na škole s naučalným jazykom rusínskym. Potom sa situácia zmenila. Škola zanikli. Navčania rusínskeho jazyka na tých školách, čo im spomenala, môžeš i na ktorých druhých, opravdám sa, že fakt neznám to točno teper povisti, bo tu dom sa barstom nezanemala, učila si svoju sociológiu na vysokých školách, východnoslovenská. No i sa prestalo učiť po rusínsky. A v tým časi môžu sa vrnúť ku dačomu inčomu, čo môže to nesúvisí s tou kodifikáciou, ale v roci 2010 zakladujeme političnú partiu Náš kraj. A v tomto v tej partii sme si povedali, no tak sa neučiť nikde rusínsky jazyk. Sme robili kampaň i pred spisovaním, i na to, že by sa škola zakladovali. No a nepodarilo sa to, čerez túto stranu strana nakoniec zanikla. Tak sme s Hankou Servískou v roce 2014 založili občanské združenie Kolesočka Koliska. Na to sme zakladovali toto združenie i Slováčky, i Rusnačky. A za to Kolesočka, pardon, že sme si povieli, že v tu dane existovalo nejaké občanské združenie, ktoré by sa venovalo našim deťom. Ktoré by detskú literatúru vydávalo, ktoré by deti učilo v tých školkách po rusínsku. No 10 rokov sa nám to ako zdarilo. Môžu povedať, že boli také roky 2015, že sme založili sme večerní školu rusínskeho jazyka pro deti i dorosloch. My sme učili mladých rusínov, napríklad dva dorosloch mladých rusínov, ktorých učili sme ich azbuku. Bo kirilica alebo azbuka je našom grafičnom systémom. Je to písmo, ktorým sú vyjadrené všetky naše zvuky. V latinci nie sú proste vyjadrené mňahké spolu, mňahké súhlasné zvuky, c, z, s, r, nevajú, e, i, e. Zato je to naša, od Kirila Mefodia prenesená vlastne grafičná systéma našej kultúry. No, mladí ľudia v našem latinským prostredí vás nepoznajú. Ale to sme v našich školách robili. Ale ja im to vse brala tak, že toto večerní škola sú len dočasný stav,
Predsa nemôže to byť tak, že materinský jazyk sa naše deti musia učiť po obidni. Za to im ich nazvala, bo to bola moja domka, ja im sa starala o to, presvičovali sme starosti, jak zriadžovateľi starost, direktori, direktorka školy, že zavili tot jazyk, jak nepovedný predmet, jak kružok, hoď jako formou, ale najviac sa nám pomohli učiteľky, ktoré sú rusnačky, ktoré boli rusnačky. Mali sme od 2015 do 20. roku, pokiaľ neprišla pandémia, takú situáciu, že sme 10 mesiacov v roci, ne na nejaký víkend alebo nejakým tábori týždeň, ale my sme 10 mesiacov v roci na školách so všetkými pedagogickými, modernými pomockami, usloviami, s interaktívnymi tablami učili rusínsky jazyk naše deti. Učiteľky si vyberali toto deti z tých škol, bo toto deti ich poznali. Väčšinou to boli bardzo dobré učiteľky, ktoré deti bardzo ľúbili, ale museli sa učiť po obidni. O jedni, o druhý, o pív druhoj. No ale o jedni, pív druhoj mali už ďalší kružok, mali angličtinu. A tak samé deti chodili chodiť do tých večerných škol, len často im rodiči branili, bo angličtina je dôležitejšia, bo klavír je dôležitejšia, bo husli sú dôležitejšie, našto ti znáte písať po rusínske, našto ti by sú dáti, a ši také boli kriky na ňa. Tak my by si vieme s našimi deťmi, našto im školu. Takže zažili sme sa za tých 10 rokov dosť toho veľa, ale všem hala je to dočasný stav. A im si dúmala, že sa pere, tak si sa to po slovácky poviem, preklúpia túto našu večernú školu do riadného navčania rusínskeho jazyka. No, toto sa tak nestalo podľa toho, jak sme si želali, bo sme mali aj 35 večerných škol po cieli severochodní Slováky. Fakt sme mali sme 30 učiteľok. A si predstavte, my sme učili, ako im to vrachovala bez vyše 12 tisíc detí za tých 10 rokov. Takže to nebola marná snaha, lenže keby sa tie 12 tisíc detí rusínske učilo po rusínske, tá bol im to povila, že malo to zmysel. Že dobre, to sa nám podarilo. No lenže sa toto nestalo, že by sa z večerných škol stávalo toto, že by sa abon, jak nepovedne pred. Mali sme Svidniku školu na Komenského, kde tri učiteľky učili okolo 100 detí. A direktorka nechotila nejak raz prejti na to, že by aspoň nejak nepovinný predmet rusínsky jazyk zaviela. Cílu dobu sme tam učili rusínsky jazyk. A doteper sa tam, a keď škole večerne zanekli, učiť sa tam rusínsky jazyk. To mi je bar žal toto. No a dnes môžu povistiť tak, že túto škola, ktorú my sme napríklad toto zrobili, že tam, kde sa prestalo učiť, v tým 90. neznám, 8. kutri, my sme tam prodolžovali potom. My sme sa tam 13. roci vrnuli. Učebníky boli. Vno nám potom v Šarijskom šťavniku zanikla škola. Všetko učebníky mi dali. A ja potom im rozdávam. Ja do teper mám okolo centri, okolo sučko, knižku, ktorú rozdávam. Učebníky, ktorú rozdávam, ktorú mi darovali, ja dále darujú. Ešte ho učiti. Ja samo znam, že no ne suď to, keď vyšli dakoli v 10. neznam 6. roci, alebo kutim tuto učebnika, alebo 10. do 4. ta ne suď to také moderné učebnika. Ta treba ih modernizovať, ale suď ešte ho vychoditi. No a tak potom večerní škole 10 roky fungovali, zanikli, no a medži tom vznikli dvi škole. Tak bola škola, perša škola s navčalným jezokom rusínskym vznikla v Čabinách na osnovi iniciatívy žen oca Milana Jazyka, a to Majka Jasikovoj bola tam direktorka toho školy v Čabinách. Je tam dodnes rusínska materská škola v Čabinách, no ale osnovná škola zanikla. To je toto, čo starostové sa nebijú za svoju školu v tých selách, keď tam súď, za to, že škola je kultúra. Okrem korčmy, okrem cerkve, korčmy, škola je podstatnou inštitúciou v každom seli. A starostové sa aj tak ľahko zbovajú. Proste netreba im školu. Škola zanikla, zanikla aj rusínska škola perša. Majka prešla do Radvan, v Radvane Marek Gajmušu poistil, teper Majka Jasikova tým prodolžuje. Je jazyk, bol dlho jak nepovinný predmet, alebo jak kružok, ale bol v Radvane, veľký školi, 1.9 sa učil rusínsky jazyk jak nepovinný predmet. Ale medži tým, šikovná direktorka Marcela Runianinová založila, ktorá pochodec z Klinovoj, z okresu Snina, prepustili ich zo školy na Komenského ulici v Steni, no što vodu, tak šo, a učiteľka rodžena, vynikajúca, založila rusínsku školu v Klenovi na 1.4, ale bolo to len 1.4. A tam si predstavte dolina taká, že Stašín, Klenová, Bubľa. A tu Stašín, Slovácka škola, tak pardon, Kalný Rostok, u nás Kalný Rostok, pochádzam z Klenova. Takže Stašín, Kalná Rostoka, Klenová, Bubľa. Klenovi, Slovácka škola bola v Ubli Slovácka, v Stašini Slovácka, a Kalná Rostoka 1.4 rusínska. No teda ale potom mali prodlžať túto dítučku. Proste 4 roky, ale navčeli sa krásne, čítajú, aby si dujú, tam len po rusínske v tej škole, v Kalnej Rostoci. No u nás Kalnej Rostoka pochodí, opravdám sa, nesklenovi z Kalnej Rostoka, no ale susidne sama je Klenová, a 1.9 škola. Bola tam už staršia pani direktorka, išla na konkurs, Marcela Runianinová vyhrala konkurs za direktorku. A z druhej školy zrobila rusínsku, ale 1.9.
Takže теперь už môžu ditočka skajno rostuka produžovati na 1,9 klinovi. A prvý raz, ja ne znam, už to bolo fakt dávno, možno práve v tých rokoch, keď sme založili túto večernú školu, možno v 13. 14. roce, na to zrobila v Kalnej Rostovci po tým klinovi, je, dúmam si, teper vyhľadávanou direktorkou, výbornou direktorkou, už sa stalo prvý raz, a to je, ja si dám preklad, pre všetko ostatné osnovné školy v ostatných rostinských selách, vse mali problém s ditočkami. Bo ditočko prišli z celej toj dolina, ne do Klinovoj, ale do Ubli, alebo do Stašina, napríklad Skalnoj Rostoka. A teper maje taký stav v školi, že maje vece školariv, jak môžu mať. Rodiči pochopili, že všetko je majú po slovensky, len vlhovo majú po rusinsky. Pritom je to škola s naučalným jazykom rusinským. Tak majeme dvi škole s naučalným jazykom rusinským. Kalnej Rostovci, 1-4 v Klenovi, 1-9. Potom sa stalo to, teper môžu povistiť, že i na osnovi iniciatívy Volodia protivňaka Joška Badida sa stalo to, že toto ja tožím na Komenskom medzi Labricách prosila pani direktorku, že mali sme i Vetka Melničáko tam roky učiť rusinský jazyk, im radšej večerne školy učila. Majte i chod nepovinné, ako z dlho nebola ochota a vo dvome spôsobili to, že sa tam učiť rusinský jazyk a v dvoch školách medzi Labricách. I na Komensko, i na Duchnovičovi. A je to škola s navčaním rusinského jazyka. Chcú poistiť pro verejnosť, že by sa nikto nebojal. S navčaným jazykom majú vlhovo všetko po rusinsky. A každý vie rusinský jazyk. Každý. Ale to je škola s navčaným jazykom. Ale všetko ostatné po slovácku, všetko je odborný predmet. Ale v škole s navčaním rusinského jazyka na prvom stupni jedna hodina týždenno rusinského jazyka a na druhom stupni dve hodiny týždenno. Nič vece. Všetko ostatné po slovensku. No čo mi je problém, že sa naučiť krásne azbuku čítať, že to nie je tak, že my v večerných školách naučili a keď rodič zakaz a deti sa chutili učiť azbuky, bas interesné to pro nich bolo. Bas sú deti zvedávo. A čo z inče to bolo? No sa chutili učiť, ale rodič zakazal. Tá pro nás predsa to bolo podstatné, že či môže pobiť chodiť alebo nie. Na školi ti nemôže nech to zakazať, je to proste nepovedný predmet. Vybereš si, chodíš. A učí sa každý deň. A v školi ťa i klasifikujú. My sme predsa nemohli klasifikovať tie večerné školy, lebo to bolo jak krúžok v podstate. Hej. To je ďalší bas podstatný. Ten moment bol motivovatý, bolo treba znať i bez známok, hej, v našich večerných školách. Teper je škola s naučaním rusinského jazyka v Medžilábrcách na dvoch školách, na Komensko, na Duchnovičovi, v Radvane sa to preminilo, je to škola s naučaním rusinského jazyka, tamto je už Barská si rozbihnuté, no a v Svidniku, šiperek Labircame, v Svidniku na spojenej školi vzniknú tož taká ochota. Znáte čo? Na to, že direktorka osvedomila jednu bar zvážnu rič, a to tu, že majú málo školariv. Málo detí je na tej školi. Znáte, čo prosila, koho prosila? Barzim prosila, keď im chodila po takých prednáškach, po gymnáziách, včeraz ZIRS, im hovorila o histórii Rusiny. By si dala mu o histórii Rusiny. Prišla do Medžilaborec a prosila, na gymnáziu, že vtedy existovala tam gymnázia, prosila sa detí, alebo študenti. Učili by ste si, vzali by ste si, ak nepovinný predmet rusinského jazyka? Hej, jasne, všetko so mnou po rusinského by stále myčila bricách na gymnázii. Išla za direktorom Tarčom, páne direktore, zrobte tak, je tu, bol tam, je v myčila bricách absolvent toho inštitútu našho rusinského jazyka. Učte tu rusinský jazyk, bude mať týchto očití. No nezavili, my hlása z toho gymnázie státy rusinská gymnázia, aký by kraj chutí, bo to je kraj zriadžovateľ. No a gymnázia zanikla. Môže, ak národnostná gymnázia by sa zachovala. I na tom podstate naše zriadžovatele, naše direktore, direktorky neuvažujú. No a tak v Svidniku proste zachránilo školu toto, že stalo sa z toho škola s naučaním jazyka rusinského. A tak detočko sa jednu hodinu učať. Na prvom stupni dve hodiny, na druhom. A nikomu to teper nevadiť. Každý sa tíšiť, tak jak všetko škola, kde vznikla tá škola. Dakoli môžu povistiť s naučaním rusinského jazyka alebo s naučalným jazykom. Dakoli i proti voli rodiči vám poviem. A teper sa tomu tíšať. Bo po slovácku znajú a znajú po rusinské. Tak treba v tým porodovať. Ja na doplnenie len, že mám tu napísané, že vlastne ministerstvo školstva 28. augusta 1996. Toto sa začalo. Hej, schválilo zavedenie rusinského jazyka na základných školách. Hej, a je treba spomenúť pár ľudí, ktorí pripravovali, jak ste spomínala pani direktorka, učebník pre budúcich učiteľov, ktorý plánoval doktor Vasilij Jabur, to dajší. Do prosrední školu. Detašované pracovisko Pliašovi štátneho pedagogického ústavu s poverením ministerstva školstva Slovenskej republiky. Dále z toho dôvodu boli organizovaný seminár
spolupráci pan Jabur so Štefanom Suchým, metodikom vtodišním rusinského jazyka na metodičním centri u Priašovi, pre budúcich učiteľov rusinského jazyka a kultúry, jak bolo spomínané. A tež bola prezentovaná problematika praktičného učovania i roboty učiteľok so rusinskými učebnikami, kde boli utvorené šlabikár, čítanka a podobní autorami i učiteľom Jánom Hrybom. Hej, tých ľudí treba spomnúť, bo oni stojali v tých začiatkoch. A nakoniec ja sa chcem poďakovať za ústretovoci našim obom riediteľom školu v Medžilabercach, že my vlastne už na 4 ročníkoch učíme ten rusínsky jazyk. Ale pravda, i z rusínskej obrody my im chceme dať šosť na vece, že by ich prilákalo. My robíme tak po stežkách rusínskych predkým. Hej. Oni idú poznávať svidnek, topoľu, naše tradície, históriu, toto miesto. A je to pro deti zaujímavé a dôležité je, že aj rodiči na to pristúpili a že ich netreba presvičovať do ďalších, prvých ročníkov, že by dali detočky na vyučovanie toj hodiny rusínskeho jazyka. Že by znali zbavku zubrašť. Podstatné je, že by sme učili rusínske jazyk už v materskej škole. Bo ja keď im čila starší deti, napríklad na druhým stupni, ja sama v Ilšavici učila svojho času, tu v Priašovi, dorosloch, ale v Ilšavici školári z druhého stupňa. V Ilšavici nie je škola, je, tu mám v Nežných Repašoch, alebo aj tam už zanikla do kinca, veľká krásne upravená škola, ale im pochopila, že napríklad na kotr zvuk, oni sa už neznajú navčiť, napríklad tak 15 ročné deti. Proste za to treba v materskej škole začínať i na prvom stupni osnovnej školy, za to, že naše E, že ja ich vala, povičte, im ich prosila, povičte, vaša učiteľka pochodí zo Snin, povičte toto zo Snin, no hnavali, zo Sniny a hotovo, e nepovedať. To keď, ja neznám, čo to znam povistiť, to neznáš, čo to znam od dísa, tak by si dýme. A tak treba s dítmi písať na materskej škole, už po rusínsku. A učiteľka sú pripravená, my sme práve v Kolosovci to robili, že my sme vodali knižku Rusínsky jazyk pro najmenšek, bo sme zistili, že práve pro učiteľka materskej školy nie je rusínsky učebný, alebo teda knižka, z ktorej by sa učilo. Potom, že sme to vodali na moderný úrovne, už tak, jak sa vodali knižky i pro, ja znam, pro anglický jazyk. Majú čo tie učiteľky učiť, no ale neznám, kde účastných, či neúčastných. Keď boli spomnuté materské škole, tak my máme dobrý kontakt a dobrú spoluprácu s materskou školou na ulici Duchnoviča. Tam sa učiť? Tam sa učiť pani Melničáková, Vlasta. Máme dobré zo Čabinami, pani Gajdošová. Jak riediteľka, navštívujeme ich, dávame im ich literatúru, pomáhame im pri akciách. Tak samo Radvaň, nezabúvame na to, že... Radová mamka tam učí rusínsky jazyk v škole. Prísne, pani Jasiková, vydali sme knižočku Škola, to mi druhý dím, pani Hermanová, také viršeky i slavnostné, i také pre učiteľky, že by mali štoť na vece ditočky naučiť a súť zlat, znauť recituáty, nakoniec chodeme na veľkú akciu Duchnoviču Priašiu, kde máme okresné kola a máme celoštátne kolo, kde sa môžu reprezentační prosadiť, ukázať, aké sú školné. A to nás tíšiť. Škoda, že ten prístup, o ktorým bol hovorený zo strany, či už starostí, aj da ktorých direktorov, nie je také, jak by sme chotili a kde by bola možnosť toho širšieho učiť. Už jedno podstate môžu povisti. Nemôžeme nasilno zakladovať rusinské školy. To sa nedá. Za to, že máme skúsenosť jednu za sobou, nasilno sa 40 rokov tu z rusinské školy stali ukrajinské školy a dneska nie je len tu v Priašovi jedna. Ale dneska tu tá škola, že je znáte, čo nezná našich ditočok z rusinské regióny, ale so skutočnou ukrajinské, ktoré prichodia tu sa učiti do Priašova z Ukrajiny. A to nám bude bardzo veľa robiť to, že my si budeme, teper budeme písať, to kto sú tuto Ukrajince, ktorí si už budú písať ukrajinskú národnosť, bo môžu sa zapojiť do spisovania žiteľov. Kto sú to ľudia z Ukrajiny, či naši ľudia? Bo číslo ukrajinskej národnosti je vse od 1991 do 2021 roku vse klesalo.
Teda do 11, to prebačte. Ale v 21. už ku stupu. Ale to už nie sú naši ľudia, sú ľudia z Ukrajiny. No ale jediná škola, ako teraz je stála z 10 ukrajinských škol. Za to, že to bolo nasilno vlastne formované, zakladované. Takže my musíme to dobrovoľne, my musíme chutiť, my musíme pochopiť, že to má je zmysel, má je to značenia, vás veľké značenia pro našu kultúru, pro naše zachovanie jak národa. No a pokud to nepochopili starostové direktore, tak to je vážne riešenie. Máme veľa direktorov, ktorí chodiať. Že by bola škola napríklad s nami u Svidneku, uh-huh. na Pavloviča. Hej. Tak samo i na ďalších školách. Len treba ľudí, že by so s nima robili tot kontakt, že by so s rodičami hovorili, že by što. A tu ja si dúmam, že nám treba na taký profesionálnejší úrovni to zatiaľ robiť. Presne tak. To je chodiť a robiť. Bo ďalšie sme nepovili, a tu možno zrobíme točku už za tým. My, keďže nemajme len túto školu, čo sme vymenovali teper pred pár minútami, nemajme osnovné i srední školu, a nemajme nejakú srednú školu, kde by sa učil rusínsky jazyk. Jeden rusínsky gymnázie je v Ruskom Krestúri, a to je v Vojvodine, v Serbii. Čo nám z toho, to, dobrý, možno keby vnú chodili na náš inštitút, možno to by bolo, ale čo mnú majú inakšie rusínsky jazyk, to všetko znajeme. Takže keďže nemajeme osnovu, my majeme strichu, ale nemáme osnovu, tak máme málo študentov. Jak dopomne tí študenti? A keby boli tuto škole, keby boli na sredných školách, hoď len fakt, jak nepovedný predmet rusínsky jazyk, pozerajte, mali by toto zabezpečené, že by boli prijaté na túto vysokú školu, toto naše deti. Hej. Ale prosím, by mali študenti vece naše. Naš kolegové na inštitúte rusínsky jazyk a kultúra prišli skôr. Dobre, takže by sme zakončili túto debatu o rusínskym školství. Iši, ja mám jednu poznačku, spomínala sa tu osnovná škola Alexandra Pavloviča u Svidniku a keďže tam učil, tak znam povisti, že tam od septembra toho roku sa začalo s naučaním rusínskeho jazyka v prvom ročníku. Čiže vieme, že... Ja neuču kolegyňa, ale vieme, že tých škol bude postupno prebývať a že či osnovná škola, či materská, alebo môže, kýbo dal Boh, že by i srednia škola dajaká do budúčna vynikla rusínska, tak by sme sa tomu len tešili. No i bisidov o rusínskym školství sme zakinčili dnešne vydania našej relácii na kus histórii. Ďakujem našim hosťom, pani direktorky, doktorky Ľuby Kráľovi, direktorky Slovenského národného múzea, Múzea rusínskej kultúry v Prešove. Ja ďakujem, že sme mohli a že sme tu múzeum mohli túto besedu vesť. Presne tak. Ďalším hosťom bol pán Igor Lata, dlhoročný herec, činohr Teatru Alexandra Duchnoviča v Prešove. Ďakujeme. Šovne ďakujem. No a tak samo ďakujem pánovi Volodymyrovi Protivňakovi, tajomníkovi Svetového kongresu Rusini i predsedovi misnej organizácie Rusinského brodu v Medžilabircach, že ste prijali naše pozvania i sme si tu mohli dneska aj povysidovať. Ďakujem, príjemne. Témach. Reláciu pro vás vyhotovil redaktor Laďo Jasik. Majte si spokojný večer a kolo sluchania ďalšieho vydania relácií na kus histórie sa čujeme u seredu o týždeň. Majte sa krásne.